Keď sa zašpiním, príde s vysávačom a začne vysávať zo mňa všetko. Nehovorím, že mám radšej, keď sa snaží odstrániť flak od vína mokrou špongiou. Čo si to povedal? Niekedy popíja víno a rozleje ho. Nie, predtým. Utrie ho mokrou špongiou. Vidíš, mokrou špongiou. Koľkokrát mu mám ešte povedať, že ma nemá umývať s premočeným mopom a môže na mňa použiť tiež len vlhkú špongiu. Ale no tak, vlhká špongia? Však na mňa púšťa psa. Kto má potom odpratať tie hovienka, ha? Kto? To vám príde v poriadku? Haló, prší. Niekto by ma mal zobrať dnu? Len neodkladajte mokrý záhradný nábytok na mňa. Však nebuď ako malý. Však máš ochrannú vrstvu. Haló, však celý zmoknem. Skús prežiť celé leto, tak ako ja. Potom sa chod sťažovať. Nemôže sa už upokojiť? No jasné, pre teba je ľahké udržať pokoj. Jaj, som koberec, šteklý ma vysávač. Mám radšej, keď ma vyprášia. Dobre? Tým tradičným spôsobom.